Máte chuť len tak si vybehnúť s priateľmi v centre mesta na skvelý obed? Ak áno, mám pre vás výborný tip. Reštaurácia Medellín. Novootvorená reštaurácia vám ponúka široký výber jedál, ako napríklad obľúbené kuracie prsia s figami, na ktorých si pochutná nejeden maškrtný jazyček. Ochotný personál vám rád pripraví tie najlepšie jedlá a kvalitné nápoje s jediným cieľom, a tým je vaša spokojnosť. Príjemné prostredie, celkom nový interiér ladený v oranžových tónoch, umocní vo vás pocit domácej pohody. Reštaurácia Medellín zabezpečuje obedové menu počas pracovných dní od 11. do 15. hodiny, a to už od skvelých 89 korún. Navyše si môžete vybrať spomedzi 6 druhov jedál, ktoré sa v jednom pracovnom týždni nikdy neopakujú. V reštaurácii Medellín s kapacitou 50 miest môžete usporiadať aj rodinné alebo firemné oslavy, kary, promócie či svadby. Na objednávky pripravuje reštaurácia aj slávnostné nedeľné obedy, a to nad 15 osôb pre priateľov a úzky rodinný kruh. Okrem tohto priestoru vám reštaurácia zabezpečí aj ďalšiu prevádzku s kapacitou až pre 100 ľudí a s kompletnou ponukou služieb. Zimné prechádzky môžete završiť aj posedením v reštaurácii Medellín, kde vám ponúkajú exkluzívny čaj Revolution. A kde sa reštaurácia Medellín nachádza? Priamo na námestí Slobody číslo 16 v Prievidzi vedľa Mestského úradu. Na vaše objednávky čaká ochotný personál na telefónnych číslach 046 542 28 00 alebo 0905 639 479. Bližšie informácie môžete získať aj na adrese www.medellin.host.sk. Tak neváhajte a využite skvelú ponuku služieb, ktoré reštaurácia Medellín poskytuje. Tešíme sa na vás.